jednu z najdôležitejších udalostí našich dejín. Doma vraj vypuklo povstanie proti vláde a proti Nemcom. Si pripomenieme prostredníctvom dokumentov a filmových klasík. Vlčie diery. Dozajtra opustíte tento kraj. Nič ste si nedoniesli, nič neodnesiete. Financoval som Slovenské národné povstanie. Ozbrojené civilné osoby treba zlikvidovať bez ohľadu na to, či kladú odpor alebo nie. Kapitán Dabač. Odsúdili sme chlapa, za ktorým stoja všetci jeho vojaci. Toto si raz odskáčeme. Ako som sa stala partizánkou? Starka mi v detstve zvykla hovoriť rozprávku o pradedovi. Volal sa Jan Lacko a bol rómsky partizán. 78. výročie Slovenského národného povstania z RTVS.